Čaute ľudia, som ATV Cross Enduro Kysuce a toto je to sľubované video. Sice bude rozdelené do viacerých dní, pretože ešte nemám diely doma a prídu až budúci týždeň. Takže vy to vlastne uvidíte až potom, keď to bude komplet poskladané a bude to fungovať, dúfam. A dúfam, že to vyrieši moje problémy. Taktiež ideme vypúšťať ten olej, tak motorku si zohrejeme, tak 5 minútiek stačí, aby sa ohriali chladiče. No. No. Takže po ohriatí, napríklad vy, čo máte XCF, pri XCčkách, pri dvojtaktoch stačí, tuto je jeden bočný vypúšťak, ten si vlastne povolíte a olej vám vytečie. Ale pri XCF je vypúšťak tuto vzadu, dúfam, že tam niečo vidíte, lebo prvýkrát mám GoPro na hlave a neviem, ako to nastaviť ešte. Tuto je vypúšťak a tým pádom musíte dať celý spodný kryt motora dole a potom vlastne hlavný vypúšťak otvoriť, potom sitko a potom až filter. Takže ideme si dať dolu kryt a ja mám ľavú ruku trošku takú nemotornú, lebo som po tetovaní a mám to zabalené, takže sa pustíme do toho krytu. No, kryt motora máme dole. Ja si tam dám z piatky ty osmičky. Tie šroby, až ich kde si nezapotroším, keďže to bude dlhšie rozobraté a môžem z motorku nejako hýbať, keby som niečo potreboval z dielne. Tak. Kryt si dám bokem. A teraz vlastne potrebujem, tuším 13 a na boku, teraz neviem koľka to bola, zoberiem si kyblík pod motorku, neviem, či to nie je dokonca 12. Skúsim ešte 12. A zoberiem si 13. Predĺženie. A malú račňu. Je to 13. Tak, je povolené. Teraz klasikuš, musíte vyšrobovať šrob. Dúfam fakt, že tam niečo vidíte, lebo nemám z tú čelovku skúsenosti. Tak. Zase horúci ten olej. A nevyzerá, že by mu ešte čosi bolo. Vyzerá dobre. Spadla mi tam podložka, nevadí, dáme novú. Nejdem ju, ako nechce sa mi uhľadať. Možno ju potom nájdem. A vždycky si tento šrob, to je vlastne magnetický, utrite do nejakej handry. Ja pozerám, či tu nemám nejaké pilinky, je tu jedna taká väčšia. To môže byť od spojky. Ale ináč to je už lepšie. Minulýkrát to bolo o dosť horšie.
Ďalšie si musíte povoliť vlastne to sitko. Ty kokos, zatiahne to vždycky len trochu a sa to zapeče. Jo. Vlastne na dvojtakte máte túto vypúšťak oleja, to som hovoril na začiatku. A pri štvortakte tu je sitko, ktoré mi zase ostalo vo vnútri. To nemám rád. Nemám to rád, keď mi tam ostane. Nič, musím si zobrať niečo, čím ho vyťahnem. Vyťahnem si sitko. Takto pekne. A minule som mal plné to sitko vlastne takých kovových častičiek ešte po tej generálke, čo tam ostal zbytek. A teraz tu vidím len jednu, dve také väčšie šponky, takže už to je v pohode. Ono po tej generálke je možné, že tam ostane vždycky niečo. Toto ešte potom, pokiaľ nemáte kompresor, tak odporúčam vystriekať čističom brzd. Ale ja si to dám zatiaľ bokom všetko, keďže to nechám vytiesť, čo to pôjde, a budeme ešte rozoberať tú spojku. Takže tak, si toto ďubnem spadky do tej matky, kvázi šrobu, si to bokem. A teraz vlastne ešte môžeme povoliť aj filter, aj keď filter môžeme aj úplne ako posledný, ale to je už na vás. Ono vždy v tom motore čo si ostane, ono nikdy nevyteče všetko, ale napríklad čo som ja zvyknutý, ide tu liter oleja a keď nám nalejem 1 liter oleja, tak tam je proste málo, tak som si kúpil ešte jednu bandasku, vlastne nalejem vždycky liter a z tej druhej bandasky dolievam tak, aby bolo v poriadku tá hladina. Tak ja vám asi teraz dám timelapse, lebo motorku si musím dať na stoličku a musí ísť dolu sedlo, musia ísť von tieto šroby, musí ísť dole výfuk a celú vlastne podsedlovku si vyklopíme hore. Dúfam, že mi nebudú zavádzať bočné plasty. Budú, takže musím dať aj nádrž dolu. A pôjdeme si vymontovať vlastne tú klapku, to throttle body. A potom by sme pozreli tú spojku, ak to časovo vyjde. Mám ísť ešte niekam.
No, hoši, po krátkém boji mám túto vlastne klapku vonku. To je vlastne to vstrekovanie. Tuto ako ide hadica, toto je vstrek. Tu bol jeden konektor, tu je sytič, klapka, toto je TPS senzor. A tu je ešte nejaký senzor, ale ešte som sa nedozvedel, k čomu slúži. A ja to vlastne musím všetko odstrojiť, aby som to mohol dať do ultrazvuku, lebo už keď to je vonku, tak to dám ultrazvukovo vyčistiť. A tuto vidím, že už je to mosacné púzdro na tom streku nejaké divoké. Strek vyzerá byť pekný. Takže tak. Takže ja to idem odstrojiť a hlavne si to odfotiť, ako bolo toto ponastavované. Aby som to dal takisto. Aby to nerobilo problémy. Motorka je rozkuchaná. Takže dúfam, že po servise to bude dobré. To je o to. A ešte pôjdeme pozrieť tú spojku. Len ja si idem pozrieť čas, ako som časovo na tom. A taktiež vám všetko netočím, ako ja tam dám timelapsy, len všetko netočím, lebo boj z tú klapku bol ukrutný s tými lankami v tom priestore tam. Tak ja si idem hento nachystať a potom sa vám ozvem. No hoši, spojku mám rozebratú a není to tak, ako to má byť. Malo by to byť rovno, vlastne táto vonkajšia pružina pritlačená by mala byť rovno, ale keď tu dám uholník, tak stred mám vyššie a boky mám nízko. Malo by to byť v rovine, takže idem skúsiť zavolať kamarátovi a uvidíme, čo s tým. 3 days later. Je o pár dní ďalej a ja mám spojku zloženú. Vlastne sú tam 3 typy nastavení. Jednotka, dvojka, trojka. Bolo to na dvojke, robilo to hovadiny a nebol som spokojný, dal som to na trojku. Tiež to nebolo dobre, tak som to dal na jednotku a uvidíme, čo to bude robiť. Spojková pačka ide ľahšie, tak uvidíme. A čo, nahodil som throttle body systém, s tým, že som nahodil lanka, všetko pozapájal, elektriku, hadice, proste všetko. Všade sú nové gumky, prečistený vstrek, odskúšaný a vlastne čo bude treba nastaviť, tak je tento senzor, ak vidíte, tak on sa vlastne hýbe hore a dolu a ten budeme musieť nastaviť. Ako mám odfotené nastavenie, ako tam bolo predtým, ale
No uvidíme. Neviem. Myslím si, že to nebude fungovať tak dobre, ako to ja chcem, aby to fungovalo s tým nastavením. A možno ste si všimli, že tu mám nahodené blinkre všetko. Lebo motorka pôjde na STKčku a na kontrolu originality, keďže teraz nemôžem jazdiť, tak to rovno aj prehadzujem všetko. A vlastne teraz posledná vec, čo mi chýba, ja som dal do olejového oného sitka veckovku. Posledné, čo mi chýba, je našrobovať sitko, našrobovať šrob, vymeniť filter a naliať olej. A môžeme skúsiť natočiť. No, chlopy. Tu je vlastne magnet so šrobom. Ten si dáme späť, len ja si musím dať motorku na stojan. Dáme si motorku na stojan. Zo spodu, že tam čo vidíte, dáme šrob. Stačí teraz ruku takto pritiahnuť. Sedemnástku, to je veľa. Prečo tu mám 17? 12 alebo 13. 13. 13 dotiahnem s sitom a teraz len tak stačí. Nič viac. Len úplne s sitom pritiahnuť. Zoberiem si sitko. Je tam nejaký bordeliček. Zoberiem si čistič na brzdy. Prestrieknem. Najlepšie ofukovačku. Prefúknuť. A môžeme to založiť tam z piatky. Zašrobujem sitom. Trinástečku na golu. Pritiahnem najprv s sitom. Vidím, že mám pritiahnuté s sitom a len trošičku. Nič viac. Teraz si vymeníme filter olejový. Osmičku. Jeden. Čo je? Druhý. Vyšrobujeme. Tento dlhší ide dole. Tento kratší hore.
odlepíme, ešte tam nejaký olejček. A na vyťahovanie filtru ja používam takú vychytavečku. Kde ju mám? Ju tu teraz nemám. Nič. Zoberiem druhú vychytavečku. Je to takýto špicatý buď šrobovák alebo nejaká tyčka. Prerazím ho, zapačím, ťahám aj venku. Nevšimajte si, že mám že tu mám kaluš. To sa dá vyriešiť rýchlo. Necháme to ešte trochu stiesť. Si zoberiem pár servitek, jednu handričku, hodím pod motorku. Stačím to tam, potiahnem von, olejček bol čistý. Hak. Mám nový filter. Filter mením každú výmenu, nie je to taká drahá záležitosť. Filtrik tam iba vložím. A čo je? Taký istý. Tak, je tam. Víčko si očistím. Už tam nemám žiadny bordel. Ložím. Zašrobujem. Jeden. Druhý. A zás pritiahnem len tak trošičku. 5 Nm by to malo byť, ale keď nemáte momentiak, tak fakt stačí. Trošičku pritiahnuť. Netáha to nejako hodne, lebo zničíte závity a pri dvojtakte sa žiadny filter olejový nemení, takže aj to by ste mali vedieť. No. Filter vymenený, spodok zaskrutkovený, toto tiež. Tak si tam nalijem olejček. Ja tam dávam Motul 300V 10V50. Olej je taký tento drahší od Motorexu, ale je lepší ako Motorex, by som povedal. Naliejeme celý liter. Pokiaľ máte 4 litrovku, tak si to buď nejak odmerajte, alebo odporúčam odmerný válec.
Ten zbytek vylieť je vždycky najhoršie. Litrik tam je. Olej mám na riske. Pretočím a väčšinou, keď preštartujem motor, lebo česká ešte vsa je filter, tak potom tam ešte dolejem tak decko 2. Na to mám vlastne tú druhú fľašu toho oleja. Ale pre nás to bude teraz také, že buď alebo. Ja si pripojím baterečku. Olej nikde netečie, toto ešte vykvapkáva od filtra, to nič. Teraz tam netečie nič. Ja si to nastavím tak, ako to bolo v základe. Takto by to malo byť. Ja pozriem pre istotu fotku. Fotka je sem. Áno, mám to tak, ako to bolo. Tak pripojím baterečku. Problem. No. Skúsim to dať takto.